Krásny deň vám želám z vešťarne u Verony. Spravíme si týždenný výklad od 24.7. do 29.7.2017. Výklad si spravíme podľa farby vlasov. Blond vlasy. Čo nás čaká tento týždeň? Veľmi priaznivé obdobie, čo sa týka lásky, pohody, šťastia. Ale dajte pozor, idú nám tu nejaké úradné záležitosti, ktoré idete vybavovať a nepôjdu tak, ako by mali ísť. Budete musieť chodiť dlhšie, ako si predstavujete. Máte tu aj stretnutie s nejakou staršou osobou, ktorá je z vašej rodiny a to stretnutie nedopadne tak, ako by ste chceli. Troška konflikt, hádka. Ale celý týždeň sa uzatvorí s krásnym finančným prínosom, ktorý poteší vás, ale aj blízkych. Čo prinesie tento týždeň pre osoby s čiernymi vlasmi? Čierne vlasy. Máte tu odchod na dovolenku, kde bude nervozita, stres, psychika. Hlavne od vašej blízkej osoby. Ale nebojte sa, to len preto, že tá blízka osoba je nedočkavá a už by chcela oddychovať. Nesiete si z dovolenky veľmi krásny darček, ktorý poteší váš príbytok, ale potešíte darčekom aj nejakú staršiu ženu z vašej rodiny. Opatrne hlavne na peniaze. Máte tu dosť veľké výdaje, ktoré vás potom budú mrzieť a budete špekulovať nad peniazmi v ďalšom týždni. Čo čaká tento týždeň? Hnedé vlasy. Máte tu stratu zlodeja. Opatrne s peniazmi, s dokladmi, ženy hlavne s kabelkami. O niečo prídete. Tým pádom budete musieť chodiť po úradoch, vybavovať to, čo by ste nemuseli. Máte tu rodinné stretnutie, na ktoré sa chystáte a to rodinné stretnutie dopadne veľmi dobre. Idete s darčekom a pôjdete taký aj plný pohody, lásky, spokojnosti. Treba si dať pozor, hlavne páni, tento týždeň na chrbát a kríže. Hrozí vám tu seknutie a bolesť je dosť riadna. Čo čaká tento týždeň? Šedivé vlasy. Šedivé vlasy, sivé vlasy. Hneď pondelok začínate troška so stresom psychikou v pracovnej oblasti. Práca nejde tak, ako by ste chceli, ale ani vás táto práca nebaví. Ide vám tu správa z iného mesta, čo sa týka nejakého nedoplatku. Budete troška nahnevaní, lebo s tým vôbec nerátate. Ale za to vždy v kruhu rodiny, v kruhu blízkej osoby sa vám každý deň bude končiť lepšie a hurá s úsmevom na perách do ďalšieho dňa. Čo čaká tento týždeň? Červené vlasy. Finančný zisk, veselosť, radosť, pohoda. Práca vám pôjde veľmi dobre a tešíte sa na dovolenku, ktorú si plánujete niekedy koncom augusta. Tiež vám tu spríjemní veľmi dobrú správu vaše deti, kde budete sa tešiť a budete na ne veľmi hrdí. Niečo sa im podarí alebo niečo vytvoria, za čo bude úspech. Máte krásny týždeň. Ríšavé vlasy, ríšanie. No, na čo sa pozrieme, čo nám ide? Troška smutok, lebo máte tu veľké problémy, čo cez prázdniny s deťmi. Ale nebojte, rodina je vždy po ruke. Tiež si dajte pozor, máte tu oblasť kolien, troška bolesti. Ako keby krčové žily alebo nejaký opuch. Hlavne nechodiť bosy po tráve. Máte tu behanie po lekároch. Aj
Máte tu troška hádku, konflikt, žiarlivostnú hádku s blízkou osobou, ktorá by nemusela táto hádka byť a potom sa to ťažko bude vysvetľovať, vyžehlovať. Čo nám prinesú odfarbené vlasy na tento týždeň? Takže poďme pozrieť. Hlavne muži, dajte pozor, hrozí vám tu prechladnutie a tým pádom zlú náladu budete prenášať do svojej rodiny. Ide tu hádka, konflikt, kde jednoducho celý týždeň bude v takej dusnej, zlej atmosfére. Ide vám správa, ktorá vás veľmi poteší a tou správou sa potom aj to dusno doma vyrieši. No a máme tu posledné vlasy, asi povedané žiadne vlasy, takže plešatí páni, čo nás čaká. Veľmi dobré priaznivé obdobie, celý týždeň plnej lásky, pohody, šťastia, chodenia po výletoch, stretávanie sa s blízkymi, spoznávanie nových priateľov. Máte tu kúpovanie nejakého darčeka, ktorý urobí radosť, veselosť nejakej blízkej osobe. Ale dajte pozor, čím sa bude blížiť koniec týždňa, tým viacej začnete premýšľať, že musíte už do práce. A to sa vám ani náhodou, milí plešatí, nechce. To máme všetko na tento týždeň. Denný horoskop na Facebooku Veštiareň u Verony si môžete pozrieť každý deň. Prajem vám krásny a úspešný týždeň. S láskou v srdci, Verona.